chvíľku. Áno. Ty si myslela, že to sú policajti? Hej. Zdravím, dievčatá, ja som z TV relácie Smiechoty. Môžem jednu otázku? Samozrejme. Takže, otázka znie, koľko je 2 plus 2? Počkajte. Musíme sa poradiť. Kľudne. Takže? 8, nie? Ďakujem veľmi pekne. Takže, druhá otázka. Koľko bodiek má Lienka 7-bodková? Počkajte, mám jeho ľúco. Kľudne. To ti bude lepšie rozmýšľať. No jak? Lienka 7-bodková. No, koľko rokov má štvoročný chlapec? 4. 4. No tak koľko bodiek má Lienka 7-bodková? 4! Ďakujem. A ešte jedna otázka. Ako sa volá rozprávkový hrdina, ktorý zachránil Fionu? To bola v ktorej rozprávke? Takí modrí tam boli. To bol Tito. Šmolkovia. No, takže počkaj, kto tam bol? Ste si isté? Šmolkovia? No samozrejme. Áno. Počkajte, ešte rozmýšľame. Ten, čo mal červenú čiapku. Tátko Šmolko. Tatko Šmolko zachránil Fionu. Áno. Ďakujem veľmi. Takže nachádzame sa v ďalšej malebnej dedinke a ja už vidím nejakú babičku, ktorú by sme mohli poprosiť o rozhovor. Tak poďme. A tu na tie kamene, co? Šlepa. Pochválený buď Ježiš Kristus. No toto sú na dievčátku, hej. Pozdravujem. Ja som z televízie TV Smiechoty. Chcela by som sa vás niečo opýtať. Môžeme? Môžete, kľudne. Takže, koľko je 2 plus 2? My sme sa učili v škole, hej. Učili v škole a tam nám ukazovali, že jakažký zvyšek. Ale my vyrastali vo vceškej dobe, tam my známe, že zvyšek sa nebere. Tá 5 za 1 zvyšek, hej. Výborne, ďakujem. Takže, predtým, než sa vás opýtam ďalšiu otázku, môžem sa opýtať, len tak ma zaujíma, čo to máte za lyžiarsku paličku? Co vy ste durná? Nevysvetliť. Však u vás ložili počasiu Ilko, či ja vašu, že to netropické zimy budú to také antarktické zimy budú. A ja skáčem, mám značky, kde to pristihne. Skáčem, mi vysvetliť. Aha, takže ste vždy pripravená. Aha, dobre. Tak prejdeme k otázke. Takže, babička, koľko bodiek má Lienka 7-bodková? Fotky, Lenka Bodková. To je však, a co, ja ju fotila? Bodky! Čo však, ja vás rozumiem, že fotky. My robíme šefly, hej. Sefly? To však toto še robí. Myslíte selfie? To však hovorím, čo A toto je vaša? Slúchaj, plus. To však to, moja vždyčka, my si robíme šefly, hej, to, čo ste povedali. Takže koľko bodiek má Lienka 7-bodková? Potrebujeme odpoveď. Však ja neznám, keď ona má fotky. Však ona furt tam fotky troška. Ďakujem. Takže ďalšia otázka. Ako sa volal rozprávkový hrdina, ktorý zachránil Fionu? Veronu? Fionu. Ona ešte vydala za toho. Drži. No, vy ste videli toto. Toto útočenie starých ľudí, tak to je neskutočné. Ja vás prosím, že tú laptu tam. No, tak, dnešná mládež. Takže aká je odpoveď? Však ona ešte vydala za toho, drži od Dadeja. Hej. Zadrží, jo. Takže drži Dadej. Dobrý deň, práve sa nachádzame v Ilave, vidíte, že tu sa už zotmelo a ideme skúsiť šťastie do nejakých domov a opýtať sa otázky. Skúsime zazvoniť. Zdravím. Dobrý deň, ja som Benedikt Zaleha. Počkajme, pozdravujem tu. Áno? Dobrý deň, ja som z televízie Smiechoty a mohol by som vám položiť zo pár otázok. Počkajme, aký dilmo to trojstvo, vieš, no, počkaj. To mám ti potom čau. Áno? Dobre, prvá otázka. Koľko je 2 plus 2? Počkaj, zvehni si pomobučík. Som tu. Teda 2 plus 2. 2 plus 2
No, je to asi 4. Dobre, ďakujeme. Tak poďme na druhú otázku. Ešte tak na Maragovský mám tu česť. Takže ja som Johan, ale priateľ volí John. Dobre, John, ďalšia otázka. Koľko bodiek má Lienka 7-bodková? Počkajte, zavolám priateľovi. Je to možné? Tak nemali sme ešte takú situáciu, ale pravidla nemáme takéto, takže kľudne. No, dobre. Áno, čau Bibi, čau Justin. No takže mám tu takú otázočku, že koľko botiek má Lenka 7-bodkovaná? Že nevieš? No osobitka nás to neučili, čo? Nevadí. Čau. Takže neviem povedať. Tak skúste si teda aspoň tipnúť. 7-bodkovaná, čo ja viem. 6,5. Dobre. No John, takže posledná otázka, prosím, sústredte sa. Ako sa volal rozprávkový hrdina, ktorý zachránil Fionu? Myslím, že som to videl. To je tá verička, čo spadla z ľadovca. Ten, malý, uchatý. Ak sa volá? Myslím, že Tom. Nie? Tá mačka. A nie, to vlastne Jerry. Jerry, hej, to som pozeral včera. Takže definitívne, Jerry? Áno. Dobre. John, ďakujeme za váš čas. Prajem príjemný zvyšok večera. No konečne. Z Ilavy pre televíziu Smiechoty BZ. a DG.